Ahojte, chcem vás pozvať na náš Belong Summit. Možno sa pýtate, prečo by som sa mala zúčastniť tohto Belong Summitu, čo by mohol priniesť. Belong Summit je priestor, kde môžete získať nielen informácie, ale aj inšpirácie pre váš osobný, súkromný, pracovný život. Ja osobne sa venujem témam sebarozvoja a wellbeingu, ako napríklad, ako si stanoviť hranice, ako pracovať so svojimi presvedčeniami, ako si vytvárať harmóniu, kultivovať svoj prejav. Na našom Belong Summite druhom dni, ktorý sa venuje pracovnej oblasti, budem prezentovať s Jankou Šochman tému osobná značka. A čo všetko si môžeme pod pojmom osobná značka predstaviť? A čo to vlastne znamená osobná značka? A čo všetko ovplyvňuje a môže pôsobiť na našu osobnú značku, sa dozviete v rámci nášho príspevku s Jankou Šochman. Volám sa Janka Holubeková, teším sa na vás na Belong Summite a link na prihlásenie a viac informácií nájdete pod môjim videom.